To sú neskutočné výhľady toto. Úžasné. Priatelia, vítam vás pri novom videu. V Mercedese majú takú poveru, že AMGčko a horské cestičky patria k sebe. My sme sa to rozhodli otestovať a nie na hociakom AMGčku, ale na elektrickom EQE AMG 43. Keď sa porozprávame troška o dizajne, tak jemnúčko to pripomína EQS-ko, ale tým, že sú limitovaní rôznou aerodynamikou a podobne, tak sa im ani nečudujem. V závislosti od toho, aký máte model, tak sa vám mení aj táto predná maska. My tu máme teda tú našu spomínanú AMG-čkovú verziu 43, takže tu máme tieto zvislé čiary, ktoré tak vystupujú dopredu. Celá tá predná maska je taká naozaj funkčná. Vidíte, že tu máme rôzne otvory, výduchy a podobne, ktoré chladia brzdy. Máme tu samozrejme elektrické lamely, ktoré chladia baterku a motor. Toto je časť EQEčka, ktorú budete asi vidieť častejšie ako tú prednú, pretože s tým výkonom 350 kW, respektíve 460 koní, to auto jednoducho ide naozaj aj na tých lesných cestičkách. To je fantázia. Tým, že my tu máme to AMGčko, tak nám tu pribudla aj takáto krásna otrová hrana, ktorá je taká decentná, no zároveň keď sa na ňu pozriete tak z boku, tak je aj relatívne veľká. Postrádame tu samozrejme výfuky, pretože máme elektromobil, ale miesto toho tu máme takýto krásny masívny zadný difuzor. Ako už iste viete, tak kapotu na tomto Mercedese si neotvoríte a Mercedes to odôvodnil tak, že čo by pán majiteľ takéhoto auta robil pod kapotou. No napríklad doplňal vodu do ostrekovačov, ktorú si však doplní tu. Samozrejme, máme tu zatvárateľné kľúčky, ktoré sa vám však neotvoria len tak zadarmo. Musíte ich totiž pohladkať. Na tieto parametre som si normálne musel pripraviť domácu úlohu. Takže 350 kW, 858 Nm, 4,2 sekundy z 0 na 100 a 210 km maximálna rýchlosť. A to sú že naozaj brutálne údaje. A s týmito technickými údajmi posielam slovo do kabíny na tie technologické. Ako vám už Martin spomínal, my sme EQEčko zobrali na časť testu do rakúskych Alp, do Tyrolska, kde sme naozaj ho preverovali vo veľmi ťažkých podmienkach na tých rôznych horských cestičkách. Obrovské stúpania, obrovské klesania. To auto si s tým poradilo úplne s prehľadom. Za prvé, fantastická vec, natáčacia zadná náprava, to znamená aj v tých najväčších serpentínach bez akýchkoľvek problémov na jeden šup sa dokážete otočiť o 180 stupňov. Za druhé, vysoký rekuperačný výkon. Auto dokáže rekuperovať výkonom až 260 kW, takže naozaj síce vy do toho kopca toho spapáte veľa, ale zase veľa dokážete aj rekuperovať cestou späť. Takže nakoniec tá bilancia nie je špatná. Koniec koncov doteraz, v podstate už sme síce na spiatočnej ceste, ale viac menej máme za sebou jazdenie po Alpách plus cestu sem. A tá spotreba nám zatiaľ vychádza celková 22 kWh na 100 km, čo si myslím, že pri takomto jazdení je výborná spotreba. Máme nabité, môžeme vyraziť. Na to, aby sa tam vlastne identifikoval môj profil, potrebujem dať otlačok prstu, alebo môžem si tam zadať aj hlasový príkaz, alebo teda identifikáciu hlasom, alebo tvárou. Mám tam zadaný teraz vlastne otlačok prstu. Teraz je našim ďalším cieľom Hangar 7. Ideme sa pozrieť, vlastne to je také malé múzeum Red Bullu. Takže sme na to obidvaja dosť zvedaví.
No ale poďme si povedať niečo o tomto krásnom autíčku, hlavne o výbave, ktorú tu máme. Ako vidíte, na displeji máme zadanú našu trasu. Keďže EQEčko na rozdiel od EQSK nemá head-up displej s rozšírenou realitou, mne sa tu premieta mapa, alebo teda môžem si tam dať aj iné varianty toho head-up displeja, ale tým pádom sa mi vlastne tá rozšírená realita premieta tu na hlavnom displeji do takého toho videookna, ako sme videli teraz. Sme na diaľnici a tým pádom mne stačí už iba zapnúť adaptívny tempomat, ktorý nám tým, že si zvolím vlastne udržiavanie podľa značiek a podľa dát, tak teraz mi bude automaticky preberať rýchlosti. Samozrejme s ohľadom na premávku okolo mňa, pokiaľ mám tú cestu voľnú, tak udržuje mi rýchlosť podľa povolených limitov, ktoré sú. Samozrejme vie spomalovať aj do zákrut, vždycky si prepočíta, aká to je zákruta, aby sme ju prešli bezpečnou rýchlosťou. Toto sa nám ináč veľmi osvedčilo aj v tých Alpách. Tam naozaj sa dá s týmto adaptívnym tempomatom aj pomerne zložité cestičky ísť na tempomat, že nemusíte to ísť ručne, aj keď samozrejme my sme si to skorej chceli užiť, ale to auto vám naozaj dokáže tú cestu prejsť samo, samozrejme s tým, že vy riadite, tam už to udržiavanie v jazdnom pruhu nemá taký rozsah, aby dokázalo to auto viesť v každej situácii. Ako vidíte, máme tu verziu z Hyperscreen, taký, aký sme videli vlastne u EQSK. U EQEčka je to doplnková výbava, ktorú môžete mať iba u AMG verzie. Zatiaľ, pokiaľ viem, neviem, či bude časom aj u tej klasickej verzie. Ale je to samozrejme úžasné, je to najväčšia v podstate zobrazovacia plocha vôbec na trhu, akú môžete stretnúť. Máme tu tri displeje, ktoré sú ale zaliaté v jednom skle, to znamená, že v podstate ide o jednu zobrazovaciu plochu velikánsku. Samozrejme mám pred sebou prístrojový panel plus systém multimediálny, ktorý je tu. Je to na tomto obrovskom displeji nádherne vyvedené s tým, že mám tu tzv. Nulovú vrstvu, to sú tieto ikonky, ktoré tu mám, ktoré vlastne mi slúžia ako rýchle prístupy k rôznym veciam. Tuto napríklad mám plánovanie trasy. To je jedna z najlepších vecí, ktorú Mercedes má podľa mňa v týchto elektromobiloch, v podstate vo všetkých. Je to tzv. Elektrická inteligencia, oni tomu hovoria. Tá elektrická inteligencia funguje tak, že mi ukazuje zostatkovú hodnotu batérie v cieli. Ja si ovšem tieto veci môžem všetky nastaviť. To znamená, že môžem si nastaviť, s akým zostatkom batérie chcem prísť do cieľa. Presne toto my sme využívali, keď sme išli vlastne do tých Alp, pretože nevedeli sme, akým spôsobom sa tam bude dať nabíjať. Takže sme si nastavili, že cieľovú hodnotu chceme mať 50%, keď tam dorazíme. A on vám potom vypočíta vlastne na trase, kedy potrebujete, kde presne a koľko nabíjať, aby ste vlastne do toho cieľa prišli tak, aby ste tam mali tú cieľovú hodnotu, ktorú ste si vy nastavili. Takže toto je veľmi dobrá vec, len samozrejme predpokladá to, že budete mať pokiaľ možno kartu Mercedes Me Charge, u ktorej je roaming na takmer všetky nabíjacie stanice v Európe. Takže tam nemáte také problémy potom, jak máme my. My sme ju bohužiaľ nemali. A tam v rámci tej služby Mercedes Me Charge vy dokážete si zaktivovať potom aj službu Unity, kde máte Unity trebárs špeciálne podporujú aj službu Plug and Charge. To znamená, že stačí tej nabíjacej stanici prísť, napojiť sa a všetko ostatné už automaticky prebehne. To znamená, spustí sa nabíjanie, automaticky vám prebieha
podľa vášho tarifu zúčtovanie a všetko. To znamená, nemusíte žiadnu kartu nosiť, žiadnu aplikáciu, nič proste, iba sa pripojíte a nabíjate. To je, si myslím, taký, jak by sa dalo povedať, svätý grál elektromobility, k čomu by sme sa chceli dopracovať na všetkých nabíjacích staniciach. To znamená, aby ste presne takéto problémy, jak my sme na niektorých nabíjačkách mali, nemali. Ten multimediálny systém M-Books je samozrejme, je to najnovšia verzia, to znamená, je to naozaj v podstate zhodný s EQS-kom, akurát, že teda tu niektoré veci, ktoré EQS-ko má, tak u EQS-ka nie sú možné, ale zase vzhľadom na to, že máme AMG-čkovú verziu, tak máme tu niektoré špecialitky, ktoré sa dajú tu zobraziť. Z bežného softvéru máme treba stok energie a vozidlo. To znamená, tu nám zobrazujú sa vlastne údaje o vozidle, o tlmičoch, o svetlách, jak máme zapnuté a podobne. S tým, že môžem si tam dať aj G-meter ešte. No ale zaujímavý je tento displej, kde naozaj mám podrobné informácie o pohonnom systéme. To znamená, mám tu teploty predného, zadného motoru a batérie. Mám tu výkon a krútiaci moment motorov. Výkon a krútiaci moment pri rekuperácii a spotrebu alebo rekuperáciu v ampéroch. To sú veľmi zaujímavé hodnoty, pretože naozaj pri zrýchľovaní a hlavne pri rýchlom zrýchľovaní vidíte, že tie hodnoty sa tam pohybujú až cez 1000 ampérov pri tej spotrebe a to už je naozaj teda, ako sa hovorí, šleha, by som povedal. Všetky tieto veci, ale je zaujímavé, že môže si zobraziť aj spolujazdec. Martin vám to môže tam ukázať. V podstate takmer všetko, čo si vieme zobraziť na tomto hlavnom displeji, si môžem zobraziť aj ja, či už sú to nejaké údaje o batérii, spotreba, samozrejme mapu tu si viem dať. Napríklad, keď šofér sa potrebuje sústrediť na cestu, tak ja si tu viem presne zadať adresu a posunúť moju sem na ten hlavný displej. Ale samozrejme, tu môžem mať rovnako multimédia, ale keďže je to aj to AMGčko, tak to AMGčko má rôzne špeciálne funkcie, ako sme už spomínali, napríklad tento track pace, ktorý nám umožní rôzne dáta z telemetrie. Máme tu takýto semaforík, ktorý sa nám samozrejme spustí, iba keby sme stáli, ktorý vás môže odštartovať pri napríklad z 0 na 100, keby chcete skúšať. Hej, naozaj tie dáta kvôli tomu, že to je AMGčko, naozaj si tu viete takmer všetko pozerať, od rýchlosti, tej spotreby, točivý moment, proste naozaj úplne všetko. A krásne vám to tu zobrazuje v grafoch. Ide o to, že pokiaľ ten spolujazdec tam ovšem sedí, tak on má tam vlastne svoj displej. Martin ho veľmi rád využíva napríklad na multimédia, keď si tu púšťa hudbu, keď sedí vedľa. Takže potom tá hudba naozaj špičková prvotriedna, tie repráky, čo sú tu, naozaj Burmaster hrá. Burmaster je proste Burmaster, ako sa hovorí, takže ako to, tá hudba je naozaj taká, že v obývačke to máte málo kto takúto hudobnú zostavu. A v spolupráci s tým, že to auto je naozaj tichučké, ten komfort je tu úžasný aj na diaľnici, momentálne ideme 135 a to je lahoda, fakt. No a samozrejme, máme tam aj rôzne aplikácie, my si môžeme trebárs počasie pozrieť, to nie je. Počasie môžeme pozerať či už tam, kde sa momentálne my nachádzame, alebo v našom cieľovom meste, čo momentálne je Salzburg, takže si to vieme takto krásne pozrieť. No, že to tu máme. Samozrejme, všetko sú to služby online, takže auto je neustále pripojené. Vďaka tomu pochopiteľne nám funguje aj vynikajúca aplikácia od Mercedesu, Mercedes Me, ktorá vlastne
Vidíte, že teraz mi tempomat automaticky začal brzdiť kvôli tomu, že je kolona pred nami. Takže vidíte, že skutočne ten systém funguje veľmi spoľahlivo. Je to veľmi príjemné aj na tej diaľnici s tým jazdiť, pretože je to vysoko bezpečné. Všetko, vlastne to auto za vás dáva pozor na cestu. Auto naozaj si stráži všetky tie parametre, ktoré sú. Vrátanie tých odstupov, presných odstupov a dokonca aj bočný odstup. Už sa nám stalo, že sa na nás natláčalo z boku nejaké auto a začalo nám to tu húkať. Začal sa mu pomaličky vyhýbať, takže veľmi, veľmi dobre je to spravené. Máme tu asistovanú zmenu jazdného pruhu, takže mne stačí naozaj dať smerovku a to auto mi pomáha s tou zmenou jazdného pruhu aj s tým ustredením vlastne v tom novom jazdnom pruhu. Takže toto je veľmi dobre prepracované. Pochopiteľne mám tu vysokú mieru personalizácie. Mám ešte zobrazenie asistenčných systémov. Tu keď si pozrieme, tak naozaj to vidíte, že ako tie asistenčné systémy pracujú. On sa mi teraz drží toho auta predo mnou. A nie len čo sa týka rýchlosti, ale on podľa neho sleduje aj tie jazdné pruhy, že či náhodou má neklamu čiary. Takže čiastočne sa drží podľa toho auta predo mnou a čiastočne podľa tých pruhov a vlastne stále si to vyhodnocuje. Ukazuje mi aj auta vo vedľajších jazdných pruhoch, ktoré sú a samozrejme tým mi dáva najavo, že tie auta všetky registruje a dáva pozor teda, či niektoré nám nebude zasahovať do našej dráhy. To auto sa neustále stará nielen o vašu bezpečnosť, ale aj o váš komfort a napríklad ja ako alergik neskutočne oceňujem funkciu, ktorú máme samozrejme aj v EQS-ku a to je presne táto kvalita ovzdušia. Máme tu trojcestnú filtráciu dokonca, ktorá nám dokáže naozaj mikročastice odfiltrovať oxidy dusíku aj pachy. A on mi dokonca aj ukazuje, aký typ znečistenia máme vonku. Veľmi sa nám toto páči, táto vec, pretože aj Maťovi ako teda alergikovi to veľmi pomáha pri tej ceste. Je to úžasné, aj tam v Alpách boli častokrát rôzne farmy a podobne, kde to nevonialo až tak príjemne, stačilo zavrieť okna, zapnúť klimatizáciu a ten pach sa takmer okamžite v podstate vyfiltroval a mali sme tu krásny čistý vzduch, takže úplne úžasná funkcia, naozaj brutál. Na našej ceste sme sa zastavili aj v tomto krásnom Hangar 7. Je to také malé múzeum Red Bullu. Je sem vstup zdarma, to znamená, veľmi odporúčam sa tu zastaviť a pozrieť si toto nádherné miesto. Máme vybavené krásnymi svetlami Digital Light, ktoré majú každé 1,3 megapixelu a tu vidíme ich nádhernú prácu. Za prvé nám ukazujú rôzne symboly na ceste, či už keď sa približujem k inému autu alebo sa preradzujem medzi pruhmi a takisto nám krásne vykrajujú každé jedno auto takzvanú funkciu Spotlight, ktorá nám zobrazuje jednotlivé značky, ale nie je to tak ako u iných systémov, že vlastne tie značky pomaly ani nevidíte, že sú prepálené, ale on ich len prisvetlí troška takým primeraným svetlom tak, aby ich bolo dobre vidieť. Takže tie svetla sú naozaj úžasné,
a sú to asi jedny z najlepších, ktoré dnes sú na trhu. Stojíme na nabíjacom hube v Sano Valentino. Ako vidíte, je tu 8 stojanov Superchargeru Tesla, 6 stojanov Unity, ktoré sú momentálne pomerne plné. Je tam akurát jeden voľný. A okrem toho je tu ešte jedna 50-ka a jeden AC-čkový stojan s dvomi prípojkami. Takže naozaj kráľovsky vybavený nabíjací hub. Čo sa týka nás, my sme prešli doteraz necelých 2000 km so spotrebou 22,5 kWh na 100 km. To si myslím, že je vynikajúci výsledok na to, že väčšina tých trás išla buď po diaľnici, alebo teda naozaj náročným horským terénom. Takže myslím, že EQEčko prešlo na jednotku. We'll be right back.